Vážený pán predseda Pellegrini, dovolte mi, vážené dámy a páni, aby som vyjadril niekoľko viec z nášho stretnutia, ktoré dnes zaujímajú všetkých tých, ktorí sa o politiku na Slovensku zaujímajú. A zamýšľam sa, pretože hľadám tú vhodnú formuláciu, ako jasne a jednoznačne vyjadriť deklaráciu a postoj Slovenskej národnej strany. Chcel by som v prvom rade povedať, že pre mňa je veľmi dôležité, že Slovenská národná strana je v svojom poslaneckom klube jednotná. Slovenská národná strana vyjadrila po minulotýždňovom predsedníctve svoj jasný postoj a postup, ktorý spočíva v tom, že Slovenská národná strana ctí Ústavu Slovenskej republiky, zákon číslo 460/92, a to, že sme parlamentná demokracia. Parlamentná demokracia znamená to, že o vláde rozhoduje parlament, ktorý je legálne zvolený v zákonných voľbách. Ja neignorujem a rešpektujem vôľu ľudí, ktorí dnes hovoria aj o predčasných voľbách, ale verejne vyhlasujem, že dosiahnutie predčasných volieb má svoj mechanizmus a dnes nie je možné. Každý, kto rozumie tejto problematike, veľmi dobre vie, že je to možné len, ak by parlament nebol uznášenia schopný, alebo ak by bol prijatý ústavný zákon s 90 poslancami, čo v Národnej rade možné nie je. A ak nechceme byť Venezuela, to znamená, že dojde k rebeliám, vyhnaniu poslancov a vlády, tak existuje jediný zákonný postup, na ktorého čele je dnes pán predseda budúci vlády, pán Pellegrini, ktorý disponuje zatiaľ dostatočným počtom mandátov poslancov Národnej rady na to, že by jeho vláda mohla získať dôveru. Prečo je to dôležité? Opätovne sa aj na tejto tlačovej besede skláňam voči všetkým tým, ktorí demonstrovali na ulici. Skláňam sa preto, že je to určitá politická sila, ale verím, že ani títo ľudia v najhoršom sne nechcú lídrov opozície na celé štát. Včera som si v facebookovom priestore nedával servítku na pána Kolára a hovoril som, že aké by to bolo, keby bol na čele štátu. Pani Krištúfkovú a ďalších ani netreba rozoberať. A preto budem vždy verejne hovoriť, že ak vy, novinári, máte iný politický názor a niektorí ste už skúsili vstúpiť do politickej strane, tak poďte do politiky. Ste mi naložil minule vy. A tí, ktorí sú na námestiach, si musia uvedomiť, že ak to má byť nejakou revolúciou, nesmú svoju politickú silu dať lídrom iným ako tým, ktorí tieto demonstrácie organizujú. Ja budem vždy vyzývať, aby títo šikovní mladí ľudia založili politickú stranu. Dnes to hovorím už neviem koľkýkrát. Založte všetci tí ľudia z ulice politickú stranu. Všetci tí, ktorí neznášate Danka Fica Bugara, skúste vstúpiť teda do SAS, kde vás nepustia, do Olano, kde vás nepustia. Asi ku Kotlebovi ísť nebudete chcieť. Čo to znamená? Občianská a politická angažovanosť je dobrá vec, ale musí sa prejaviť v politickom boji, v súťaži politických strán, v reálnych voľbách. Toto učme našich mladých ľudí. Že sa musíš združiť v politickej strane a musíš získať dôveru ľudí, potom máš právo hovoriť o tom, aká vláda zostavená bude. Keď získáš mandát ako poslanec Národnej rady, máš ho právo prejaviť podpory novej vlády. To je parlamentná demokracia. Demokracia v Európe. My nie sme, prepáčte, Ukrajina, kde muselo dojsť k vyhnaniu premiéra. My sme stabilná demokracia. Píšime sa tým, že sme štátom Európskej únie. Že sme príkladom v štátoch V4. My nie sme žiadna čierna diera, pán Dzurinda. Toto je štát, ktorý je hrdý partner vo všetkých spoločenstvách, ktorý má svoj úspešný príbeh
A toto je štát, ktorý nesmú mafiánsky poskoci dostať do rúk. Ani polouniformovaní blázni, ani šialenci, ktorí nechodia do práce, ani klipkajúci líder opozície s veľkými nosnými dierkami. A budem to hovoriť opakovane, aby si tento národ uvedomil a zatvoril oči a predstavil túto vládu. Či sa to niekto bere, že ho urážam, už asi niektorí ľudia nerozumejú inej komunikácii. Prosím vás na kolenách, nechcite dať tento štát Sulikovi, Matovičovi, Kolárovi. Nechcite to. Ja tomu zabrániť neviem. Ale toto nie je cesta. Musí vzniknúť nová politická sila. Toto vždy hovorím aj prezidentovi Slovenskej republiky. Pán prezident, vieš si takúto vládu predstaviť? V tejto situácii nastáva ticho. A vtedy ho prosím druhou vetou. Pán prezident, tak potom pomôž, ak máš záujem o politický boj nejakej politickej strane, alebo nech politická strana vznikne. Nech to je aj Štefunko, ale nie títo ľudia. Chcem vám jasne povedať, že sme sa bavili o zotrvaní SNS v tejto vláde, že som povedal, že SNS nemení svojich nominantov. Ja som hrdý na naše dve ženy, podpredsedničku vlády pani Matečnú, ministerku školstva pani Lubijovú, ktorá urobila obrovský kus práce aj v systematizácii fondov, ktoré tam dlhé roky išli svojim starým režimom. Ja som povedal, že som takisto hrdý na ministra obrany, ktorý robí všetko preto, aby ak čo i len koleso sa dá na Slovensku vyrábať, aby tomu tak bolo. Chcem preto, a tým aj končím, vyjadriť podporu budúcemu pánovi predsedovi vlády, pánovi Pellegrinimu. Pokiaľ bude zachované programové vyhlásenie, na ktorom sme sa zhodli po parlamentných voľbách, Slovenská národná strana nemá a nebude mať problém svoj program naplňať s tým, že som ho poprosil, aby ako predseda vlády veľmi dobre dbal na dobré vzťahy ministrov, na ich kompetenčnú zodpovednosť, na to, aby sa minister pôdohospodárstva nestaral do ministerky alebo ministra spravodlivosti, pretože kolegialita a slušnosť medzi ministrami je priorita. Pán Pellegrini aj svojim životom, aj správaním ukázal dlhodobo, že vie byť ten zmierovateľ. A takého zmierovateľa dnes spoločnosť potrebuje, človeka, ktorý vie ukázať cestu, ktorý vie ukludniť spoločnosť, ale netreba opomenúť ani gesta najväčších predstaviteľov Smeru SD, pretože aj také gesto si vyžaduje obetu a vyžaduje si vnútornú silu. To, čo urobilo vedenie Smeru SD, neurobilo žiadne vedenie žiadnej politickej strany v novodobej histórii Slovenska a nemyslím ani v okolitých štátoch. Majme k sebe úctu. Majme úctu k prezidentovi, odchádzajúcemu predsedovi vlády. To je jediná cesta pre Slovensko. Ak to tak nebude, tak sa potom budú posilňovať extrémisti. Ak dnes rozmýšľate, komu táto situácia prospieva, tak je tu obrovský náraz extrémistických síl. Už nie je problém len Kotleba 10%, už je problém aj Kolár 10%. Pretože extrémizmus má rôzne podoby. Buď je to fašistický extrémizmus, alebo spoločenský extrémizmus. Ak je Smerodina zmes bývalých policajtov a človeka z mafiánskych kruhov, s dievčatami z mafiánskych kruhov, tak aj to je nebezpečná spoločenská cesta. Ďakujem ešte raz, pán Pellegrini, a verím, že tvoja misia bude úspešná. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda Národnej rady, predseda Slovenskej národnej strany. Na úvod mi dovolte, aby som aj tebe osobne, pán predseda, ako aj celej Slovenskej národnej strane poďakoval za veľmi konštruktívny prístup v týchto zložitých časoch a za postoj, ktorý Slovenská národná strana vyjadrila hneď ako došlo k turbulenciám na politickej scéne. Chcem úprimne poďakovať za podporu, ktorá je vyjadrená podpismi všetkých poslancov poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany Národnej rade. A aj tieto podpisy dávajú nádej, že sa podarí zostaviť vládu, ktorá bude mať väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky. Započali sme proces,
ktorý pomenoval pán predseda Národnej rady, ktorý je presne v zmysle ústavy a zákonov Slovenskej republiky. Proces, ktorý je štandardný v každej demokratickej krajine, proces, ktorý započal podaním demisie predsedu vlády a ktorý bude pokračovať môjim poverením na zostavenie vlády v nasledujúcich hodinách a dňoch. Ja by som chcel potvrdiť, že pán predseda spolu s vedením Slovenskej národnej strany ma informovali o tom, že zotrvávajú na pozíciách svojich terajších troch ministrov a navrhujú ich, aby boli súčasťou novovzniknutej vlády. Ja všetkých troch ľudí, obidve dámy aj pána, osobne poznám a sú moji kolegovia z vlády, preto sú to nie pre mňa nové osoby. A ako som sa vyjadril verejne už včera, dnes samozrejme potvrdzujem, že tak ja osobne, ako aj strana Smer sociálna demokracia a predpokladám, že ani strana Most Híd nemá nejaké výhrady voči personálnemu návrhu strany SNS. Aj tá rýchlosť nášho rokovania a krátkosť toho rokovania ukazuje, že tie vzťahy medzi našimi stranami sú naozaj veľmi konštruktívne a vieme sa veľmi otvorene a rýchlo baviť a dohodnúť sa na veciach, na ktorých sa dohodnúť máme. Áno, súhlasím s tým, že dnes nie je čas, aby novovzniknutá vláda sa zaoberala sama sebou, aby si chcela uzurpovať nejakých ďalších 100 dní a zorientovávať sa, čo by chcela robiť. Od prvého dňa, ako získa dôveru v Národnej rade, budú všetci ministri a ministerky pracovať na plné obrátky a preto súhlasím s tým, čo povedal pán predseda Národnej rady. Nie je dôvod, aby sme dnes niekoľko dní venovali prerábaniu programového vyhlásenia vlády. Sme v polčase vládnutia, je dôležité dokončiť úlohy, ktoré si jednotlivé rezorty pred seba vytýčili a preto, ak dostaneme dôveru v Národnej rade, respektíve ak pán prezident vymenuje novú vládu, chceli by sme požiadať pána predsedu Národnej rady, aby čo najskoršom možnom termíne zvolal schôdzu Národnej rady, kde vláda predstaví programové vyhlásenie novej vlády a zároveň sa bude uchádzať o vyslovenie dôvery. Je to pre Slovensko veľmi dôležité a mali by sme hovoriť o hodinách a dňoch, nie o týždňoch a mesiacoch, pretože krajina musí ísť ďalej, musia fungovať procesy, musia sa plniť úlohy, ktoré sú kladené na jednotlivé rezorty. Čaká nás veľký summit už koncom tohto týždňa v Bruseli, kde sa bude rokovať o vážnych veciach a je dôležité mať už dovtedy jasné, či sa aj tohto summitu zúčastní ešte terajší premiér v demisii alebo novovymenovaný predseda vlády. Takže ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať pánovi predsedovi Dankovi aj Slovenskej národnej strane za veľmi konštruktívny a stabilný postoj počas týchto hektických dní a pevne verím, že dnes po rokovaní predsedníctva strany Most Híd a predsedníctva strany Smer SD budeme môcť pánovi prezidentovi predstaviť takú vládu, ktorá jemu osobne nebude brániť, aby ju vymenoval bez akýchkoľvek pochybností a problémov. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a teším sa na spoluprácu, ak sa to podarí. Dobrý deň, Lina, televízia Teatri. Pán Pelegrini, chcel som sa opýtať, najviac na pretrase mediálne možnosti rezortom SNS je práve ministerstvo obrany. Či ste sa nejako špeciálne venovali tejto téme? A naopak, či SNS-ka mala nejaké pripomienky k iným rezortom, napríklad vnútru alebo k vedeniu polície? Ministerstvo obrany riadi špičkový generál Slovenskej armády, ktorý asi z nás všetkých, čo tu sme a asi aj zo širokého okolia najlepšie ovláda problematiku armády a najlepšie rozumie problematike obrany a ochrany Slovenskej republiky. Započal v histórii najväčší plán obnovy a výzbroje armády Slovenskej republiky, ktorý v minulosti bol podcenený a ktorý bol kritizovaný aj zo strany Aliancie, pretože Slovenská republika musí významným spôsobom navýšiť svoje príspevky v pomere k HDP a plniť si svoje záväzky, ktoré sme deklarovali voči Severoatlantickej aliancii. Postoj pána ministra aj pána predsedu Národnej rady, aby sa, ak je to možné, čo najviac komponentov podarilo vyrábať na Slovensku, je správny a plne sa s ním stotožňujem. A preto žiadnu pochybnosť ani pán minister obrany v našich diskusiách nespôsoboval a ani nebol predmetom nejakých diskusí. Na druhej strane ja som pána predsedu strany aj Národnej rady informoval, že robíme všetko preto, aby aj na poste ministra vnútra sedel človek, ktorý nebude polarizovať spoločnosť
a ktorý by nemal byť prekážkou toho, aby pán prezident novú vládu nevymenoval. Serebreko, televízia Markíza, po jednej na každého človeka. Ja som sa chcel opýtať, pán Danko, vy hovoríte, že rozumiete tej požiadavke DAVu. Prečo ste teda rokovali najprv s predstaviteľmi Smeru o zostavení novej vlády a nerokovali ste napríklad s Mostom HIT, aby ste našli 90 hlasov na predčasné voľby? Viete, čo je smutné, že si stále idete svoje a nesnažíte sa pochopiť politickú realitu. A ja som jasne povedal, že spoločnosť dnes môže skončiť v rukách Sulika, Matoviča, Kolára, aj pána Kotlebu. Často vás zaujímajú tie škandalizácie témy a pýtate sa napríklad na obranu, že je pretriasaná. Tak ja vám ukážem na príklade obrany, aké šialenstvo v politike robí opozícia. Týždeň dozadu bola tlačová beseda o mŕtvom v Ugande. Prečo o mŕtvom? Lebo máme na Slovensku dvoch mŕtvých, ktorých smrť sa zneužíva. Zabudli sme všetci na to, že dôležité je vyšetriť smrť dvoch mladých ľudí, ale našli sa politické hyeny, ktoré slovo smrť začali používať v komunikácii. Takou hyenou sú predstavitelia OĽaNO. Tlačovú besedu, ktorú ste vysielali niektorí, ako smrť v Ugande súvisí s ministerstvom obrany, bola jasná cielená téma vyvolania emócie, blbnutia ľudí a davu a pošpiňovania strany. Tak sa objavila talianská téma, koľko hystérie začalo byť okolo ľudí na Facebooku, či má niekto priateľstva, nie, či niekto kúpil, nekúpil počítač, alebo útok do pani Matečnej. Keď ste vysielali pani Nicholsonovú, ale potom už sa vám zle vysielalo, že pani Matečná bola v nemocnici u svojho otca, ktorého sa to dotklo. Veď zastavme tieto ataky a stále len svoje a svoje. Znova nás tlačíte do toho, ako keby sme ignorovali hlas ulice. Ja vám verejne hovorím, všetkých ľudí z ulice vyzývam, aby založili politickú stranu a aby sme videli aj relevantnosť tej politickej sily. Ja ich všetkých rešpektujem a ctím. Keď uniesli Kovača mladšieho, bol som ako študent na demonstrácii a takisto som potom vnímal, ako aj moju vôľu a hlas zneužili politici. My sme dnes pri reálnej moci s reálnymi poslancami. Neexistujú 90 hlasov v sále a my sme povedali, že SNS nebude iniciátorom povolenia žiadnej vlády. Jasne som definoval, že kto povalí vládu, neváži si svoj štát. Každá z našich politických strán má svoj mandát od svojich voličov. Ja len vyzývam na rozvahu. Netočte to teraz okolo témy, ktorá nie je témou aj z hľadiska konania prezidenta. Aj prezident reálne uznáva, že nie je 90 hlasov v Národnej rade a je plné legitímne právo sa ešte pokúsiť o legálnu vládu. Za SNS vám môžem povedať, ak bude témou predčasná voľba, predčasné voľby, sme pripravení na čo najskorší termín. Neviem, prečo sa ho tak zlakli niektorí lídri opozície, ale sú aj takí, ktorí už kupovali billboardy. Pani Remišová vie, o čom hovorím. Ale v každom prípade by som vás chcel poprosiť, že sledujte to v zmysle ústavy. Tu sa nič protiústavné nedeje. A naozaj tí mladí ľudia nech sa nedajú zneužiť. A ani vy nedovolte zneužívať smrť vašeho kolegu na to, aby človek, ktorý videl, ako do krvi skopal Steinhübel novinára, a to Kolár videl, aby taký človek bol vo vedení štátu. Ešte otázka na pána Pellegriniho. Či ste sa nejako dohodli na tom, aká by mala byť v budúcnosti pozícia pána Fica v tejto koalícii? Či sa vráti do parlamentu, či sa bude zúčastňovať iba koaličných rád, alebo dostane inú funkciu? Na úvod ešte doplním. V parlamente je zvolených 150 rovnocenných poslancov. Nikto z parlamentných poslancov nemá výsostnejšie postavenie oproti inému poslancovi. 150 poslancov bolo zvolených v riadnych parlamentných voľbách. Prosím, rešpektujme, že sa 79 poslancov Národnej rady rozhodlo, že podporí novovzniknutú vládu a je to ešte raz presne v zmysle ústavy, ako hovorí pán predseda, v zmysle zákonov tejto krajiny, tak ako je to bežné v každej demokratickej krajine. Keď sa nepodarí
novej vláde získať dôveru. Samozrejme, potom nastávajú ďalšie kroky, ale opäť len také, aké umožňuje ústava a zákony tejto krajiny. Inak ani my, to je jedno, na akej pozícii sme, konať nemôžeme, preto prosím, ešte raz, ideme v zmysle ústavy, ideme v zmysle procesov, ktoré započal pán prezident a ja robím všetko preto, aby som tieto procesy úspešne dokončil. Čo sa týka pána predsedu strany Roberta Fica, je úplne normálne a zrejme a myslím, že každému jasné, že pán predseda Robert Fico zostáva predsedom najsilnejšej politickej strany na Slovensku. Tým pádom je logicky partnerom na koaličných radách aj predsedom ďalších koaličných strán. A to, či zostane alebo nezostane v Národnej rade ako poslanec Národnej rady, je jeho osobné rozhodnutie a toto zatiaľ ešte nejak predmetom diskusie nebolo. Na to sa ho budeme musieť opýtať osobne. Ďakujem, posledná otázka. Ja by som sa rád spýtal, páno, stále tu hovoríte o tom, že idete v rámci ústavy, čiže to je v poriadku. A teraz sa spýtam, že či budete, alebo ako budete vnímať, ak sa prezident rozhodne v rámci ústavy, pán Pellegrini, vám dnes odobrať to poverenie. Mm-hmm. Ako to budete vnímať? No, budete pokračovať, postupovať? Budem to vnímať minimálne divne, pretože som poverenie dostal. Prezentoval som pánovi prezidentovi 79 poslancov Národnej rady, ktorí vyjadrili podporu novovznikajúcej vláde. A ja pánovi prezidentovi mienim predložiť také zloženie vlády, ktoré by mu nemalo spôsobiť nejaký problém v tom, aby pokračoval v celom procese tak, aby vymenoval novú vládu a nehal jej šancu, aby sa uchádzala o dôveru v Národnej rade Slovenskej republiky. Myslím si, že je to v tomto prípade to najčistejšie riešenie. Ak som správne čítal aj mnohé články z médií a od vás, ani nebol ešte v histórii Slovenskej republiky taký moment, kedy by len tak hlava štátu z vlastného rozhodnutia odobrala niekomu poverenie bez nejakého dôvodu. Čiže ja predpokladám, že momentálne my nediskutujeme o tom. Mnohí sa snažia pánovi prezidentovi podsunúť tento akt, že by to takto aj mohol vyriešiť a mnohí by sa z toho extrémne tešili. Ja predstúpim pred pána prezidenta s návrhom na zostavenie vlády a pán prezident, pevne verím, že vládu vymenuje a umožní jej legitímnym spôsobom získať väčšinu Národnej rade Slovenskej republiky. Opačný postup by bol v tejto situácii veľmi zvláštny a určite by neprispel k ukludneniu a stabilizácii celej situácie. Čo budete vnímať, takže je to v rámci teda ústavnosti? Ja až taký expert na ústavné právo nie som, ale tak, ako ústava nehovorí vyslovene o tom, ako sa poverenie dáva, nehovorí potom, ako sa odoberá, bolo by to mimo zvyklosti, ústavných zvyklostí, akých sme svedkami od existencie Slovenskej republiky. A ja pevne verím, že my máme s pánom prezidentom korektné vzťahy a k takémuto aktu ani nedôjde. Ja poviem tiež ešte jednou vetou k tomu, že viete, ono vždy je konanie ústavného činiteľa, potom je skupina poradcov okolo každého z nás, ale vždy je to na rozhodnutí ústavného činiteľa. Ja sa držím zásady, že ústavný činiteľ a každý predstaviteľ štátu môže konať len to, čo mu zákon povoluje. Samozrejme, že sú tu aj ustanovenia, ktoré sú právne nejasné a dávajú priestor na takú ústavnoprávnu kreativitu. Ja zastávam ale názor taký, že poverenie bolo dané, aj keď sme mali určité nedorozumenia z hľadiska menovania ústavných sudcov, potom či Benátska komisia, či ústavný súd dal za pravdu toho, že nie je veľký priestor na kreativitu pri výkone funkcie pána prezidenta. Zachytil som takéto právne názory, ale chcel by som povedať, že všetci sme povinní robiť v rámci svojich funkcií to, aby došlo naplneniu a funkčnosti všetkých aj ústredných orgánov štátnej správy. Aká iná úloha je z pozície poverenia, ako nájsť človeka, ktorý disponuje mandátmi. Pán prezident dnes má vedomosť, že tu je potrebný počet poslancov, nemám vedomosť, že by títo poslanci stiahli podpisy.
teda s tým poverením, s tým vedomím aj to poverenie išlo. Ale ešte raz hovorím, naučil som sa v politike prispôsobiť situácii, ktorá donese život rozhodnutia. Mne neprináleží teraz komentovať rozhodnutie prezidenta, ale ak taká situácia nastane, tak sa určite k nej postavíme a vyjadríme sa. Ja ale verím jednu vec a prosím vás, tým by som to aj skončil, prosím vás všetkých z ulice naozaj, nedovolte, aby strana so 4 ľuďmi a 180 ľuďmi, aby takéto polopolitické sekty vaše vôly prevtavovali do politického života. Nemusíte nás mať radi. Každý máme svojich voličov, aj SNS. Nemusím každého presvedčiť. Nemusíme sa mu páčiť, nemusí mu páčiť naša komunikácia, program. Ale urobme všetko preto, aby, ak už má byť zmena politiky na Slovensku, nech je tu aj nová generácia a nové politické strany. A áno, tomu sa snažím vzdorovať. Aby nevznikla vláda za tichej podpory Kotlebovcov, pretože nepoznám človeka, s ktorým keď sa bavím, ktorý aj bol na demonstrácii, keď mu vymenujem tú vládu, ktorá by vzniknúť mohla, že sa neusmeje alebo nezlakne. Nepoznám takého človeka. Ďakujem vám pre všetko dobré.